To, že na policajný zásah svojím fašistickým slovníkom ako Dúče a podobne reagovala Kotlebová strana, považujem v podstate za normálne, pretože toto je ich súčasťou ich každodennej výbavy, každodenného slovníka a v posledných dňoch som sa stretol s niektorými z ich sympatizantov pri, som povedal, ostrejších výmenách názorov a ich argumenty v súvislosti s historickými udalosťami druhej svetovej vojny sú zarážajúce a ich nedokážem ani zopakovať. To je niečo, čo sa zdravému rozumu ani nedá pochopiť, ale dobre. To je vec, s ktorou bojujeme, je to nebezpečenstvo, s ktorým sa chceme všetci vysporiadať. Ale reakcia na policajný zásah, nie zásah, na vznesenie obvinenia a splnenie príkazu prokuratúra v súvislosti s prehliadkou priestorov zo strany predsedov dvoch opozičných strán je zarážajúca a alarmujúca. Týmto jednoznačne potvrdili dva základné fakty. Jedným, že obhajobou ľudovej strany Naše Slovensko sa pripravujú na spoluprácu, čo potvrdili aj svojimi predchádzajúcimi stretnutiami, kedy podobne ako to niektorí politici v Európe 30. rokov hovorili o Hitlerovi, že on má dobrý ekonomický program, podobne aj Sulik sa vyhováral, že si myslí, že Kotleba má dobrý ekonomický program. To je naozaj šokujúce. A druhou je napadanie regulárnych, legitímnych a legálnych postupov orgánov činných v trestnom konaní v mene politických záujmov. To je pre demokraciu neakceptovateľné. Už som to povedal 1000-krát a poviem to aj 1001. Minister vnútra neriadi políciu v oblasti vyšetrovania. Kto má čo, kde a ako vyšetrovať, ako má robiť procesné úkony podľa trestného poriadku. Pánom trestného konania je prokurátor a vyšetrovateľ je nezávislá súčasť orgánov činných v trestnom konaní podľa trestného poriadku. Ani policajný prezident, ani minister vnútra nevystupuje ich funkcia v trestnom poriadku, ktorý riadi trestné konanie, ani nám nedáva žiadne práva, ani nič podobného. A preto je dôležité rešpektovať, že polícia, prokuratúra, súdy konajú nezávisle v zmysle tých dôkazov, ktoré majú k dispozícii. A ak niekto popiera, či holokaust, alebo chce selektovať ľudí podľa ich pôvodu, alebo útočí na ľudí, ktorí majú židovský pôvod, je to naplňanie skutkových podstát trestného zákona. Ako sú naplnené, akým spôsobom bude polícia preukazovať takéto naplnenie trestnej činnosti, nerobí minister vnútra ani policajný prezident. Robia to policajti, ktorí sú vyšetrovateľmi a prokurátori, ktorí sú zodpovední za trestné konanie. Nie je možné, aby akýkoľvek politici napadali policajtov, ktorí neslúžia ani tejto vláde, ale slúžia trestnému zákonu a trestnému poriadku a dlhé roky každý z nich, pretože pracujú v tejto časti policajti, ktorí sú skúsení, majú 15, 20, 25 rokov služby za sebou, prežili 4, 5 alebo 6 ministrov. Nie sú vymenovaní ani mnou, ani Tiborom Gašparom, ani nikým iným. To je jednoducho ľudia, ktorí si robia svoju prácu, snažia sa robiť čo najlepšie a sú slušní policajti. A žiadny z politikov, osobitne tí, ktorí majú sami problémy so svojimi daňovými podvodmi a teraz sa to snažia nejakým spôsobom prekryť inými kauzami, proste nebudú útočiť na policajtov. To je rozklad demokracie. A keď tak chcú začať takým spôsobom, sa nám môže rozklad slovenskej demokracie priblížiť o mnoho skôr, ako sme si predstavovali. Je teda na obidvoch, aj na pánovi Sulíkovi, aj na pánovi Matovičovi, predstúpili pred svojich voličov a vysvetlili im, prečo majú takú nesmierny záujem o spoluprácu s extremistickou stranou ľudová strana Naše Slovensko a prečo popierajú základné princípy demokracie, ktoré tu majú fungovať a prečo v mene svojich vlastných politických záujmov chránia Kotlebu a jeho ľudí a chránia v podstate názory, ktoré sú v modernej spoločnosti absolútne neakceptovateľné a naopak útočia na tých, ktorí tieto hodnoty chránia. Z tohto pohľadu si myslím, že by naozaj mali zásadným spôsobom prehodnotiť svoj prístup a v opačnom prípade sú naozaj na jednej lodi, na jednej palube a spoločne nám chce Sulík, Matovič a Kotleba vládnuť v tejto krajine, čo teda je zjavne začiatok konca slovenskej demokracie. Ďakujem. Nech sa páči, váš otázka.